Takže vaše nástroje dorazili. Zjavne ste zistili, že ide o veľmi kvalitné nástroje. Dôvodom je, že naša dielňa vyrába reťaze už 20 ročia. A tak sme sa naozaj dostali do toho, je to jediné, čo robíme. Robíme to naozaj dobre. Určite sa pýtate, čo je táto malá vec a na čo slúži tento pružina. Nuž, toto je nová funkcia, ktorú sme nedávno zaviedli do hriadeľov a teraz vám o tom poviem. Ale predtým by som chcel upriamiť vašu pozornosť na aspekt mazania hriadeľa. Teraz mazanie hriadeľa je veľmi jednoduché. Potrebujete asi 0,2 unce na stopu alebo 20 ml na meter strojového oleja, oleja pre kompresory alebo parafínového oleja. Môžete použiť prakticky akékoľvek mazivo, ktoré sa vám páči, pokiaľ sa nezhoršuje pri vysokých teplotách a neovplyvní manžetu alebo hriadeľ. To je pravidlo. Motorový olej však nie je to isté, pretože motorový olej, ktorý nájdete vo svojich autách, sa vo vnútri rukávu stáva lepkavým. Takže sa mu prosím vyhnite. Existuje veľký rozdiel medzi motorovým olejom a strojovým olejom. Dôvod, prečo chcete mazať svoj hriadeľ, nie je len ten, že to zabezpečí najdlhšiu životnosť vášho hriadeľa, ale tiež to znižuje množstvo trenia, ktoré sa vnútri vyskytuje. Vidíte, radiálny prenosový systém a cieľom je vyprodukovať toľko krútiaceho momentu na konci nástroja, vyprodukujete na konci vrtačky a nechcete, aby hriadeľ bránil tomuto pomeru. Chcete, aby sa pohyboval čo najhladšie vo vnútri rukávu. Teraz je mazanie veľmi jednoduché. V podstate vyberiete kus ako tento. A ako môžete vidieť, mám tu odkrytú časť, ktorú naplním svojim mazivom. Na základe množstva metrov alebo stôp, ktoré mám k dispozícii, potom vezmem druhý koniec, presne takto. A vložím ho priamo späť do toho. Takto. A keď to klmím, uvidíte, že na druhom konci sa niečo odťahuje a vlastne to len takto krmíte. Jednoduché, jednoduché, jednoduché. A keď to prejde celým procesom, robím to samozrejme, bez toho, aby to bolo na podlahe. Ale chceli by ste to rozvinúť na podlahe. To by to veľmi uľahčilo. A keď to takto naplníte, môžete vidieť, že to vychádza na druhej strane a táto strana je teraz úplne namazaná. Môžete tiež nasadiť adaptér na hriadeľ na koniec vašej vrtačky a otočiť ho do správnej polohy. Obe možnosti sú dobré. Teraz, aby som odpovedal na vašu otázku o tých dvoch malých kusoch, tento kus a tento kus, toto je hriadeľ s priemerom 6 mm alebo štvrtinou palca a ako vidíte, mám tu adaptér na hriadeľ pre moju vrtačku a na tejto strane mám pružinu a na druhej strane mám tento zámok hriadeľa. Dôvod, prečo som to zahrnul ako súčasť štandardného hriadeľa, ktorý posielame, je ten, že to zabraňuje pohybu manžety hore a dole po hriadeľi počas jeho používania. Predstavte si hypoteticky, že tento hriadeľ narazí na pevnú prekážku a okamžite sa zastaví, inercia z tohto zastavenia prejde priamo cez hriadeľ a vráti sa späť k vrtačke. A hypoteticky, ak ste si správne nenastavili krútiaci moment, riskujete, že hriadeľ sa ohne alebo sa vrtačka začne otáčať, keď k tomu dôjde. Je pravdepodobnejšie, že sa hriadeľ ohne bližšie k vrtačke, než na konci nástroja a preto chcete udržiavať rukáv čo najbližšie k tomuto adaptéru, aby ste predišli ohýbaniu. Rukáv pomáha predchádzať ohýbaniu a to je dôvod, prečo máme na jednej strane pružinu a na druhej strane zámok hriadeľa. Je to len niečo, čo sme poskytli. To nie je nutné, ak nechcete. Takže veľa šťastia vonku. Dúfam, že to čo najskôr vráti vašu investíciu. A opäť ďakujem, že ste si vybrali nás. Ak máte akékoľvek otázky, neváhajte sa s nami skontaktovať. Vždy radi vám môžeme pomôcť. Ďakujeme za sledovanie. Ahoj, s Bohom.